Toto je veľmi zvláštna doba, zvláštny čas, v ktorom veľa vecí sa láme, hľadajú sa akoby novým spôsobom. Určite to aj výzva pre našu vieru a preto ako ju odovzdávame aj svetu. Určite aj v tomto ťažkom čase mnoho ľudí trpí a možno, že sú Vianoce pre nich na jednej strane radosťou, pre iných možno na druhej strane aj takým bremenom nejako prežiť tento čas, ktorý je veľmi citlivý, emotívne vybudený a možno sa vynoria mnohé spomienky aj ťažké v tomto čase. A predsa si máme pripomenúť a sláviť narodenie Spasiteľa, narodenie Pána. Máme rôzne predstavy o Bohu, aj ateista má predstavy o Bohu, preto v Neho neverí. Aj my veriaci máme predstavy o Bohu, niekedy nie také, ako Boh sám sa nám zjavuje. Aj o Spasiteľovi, o Vianociach máme svoje predstavy, svoju tradíciu, ale čo nám možno skutočne toto posolstvo Vianoc chce odkázať? Akého Spasiteľa nám Boh vlastne poslal aj do týchto časov, v ktorých teraz žijeme? Zobral som si tú zvláštnu postavičku Harolda Hilla, takú postavičku letničného hnutia, človeka, ktorý obracia mnohé veci hore nohami, ale naozaj zdá sa, že je blízko Božiemu srdcu, tak by som si dovolil zacitovať z úvodu jeho knižky Žiť ako kráľovské dieťa. Pane, je to skutočne tvoj zámer, aby tvoj ľud žil uprostred nepríjemností v neustalom víťazstve? Túto otázku som si položil pred 20 rokmi bezprostredne potom, čo som sa stretol s Ježišom Kristom ako svojim záchrancom, krstiteľom a uzdravovateľom. Odpovedou Stvoriteľa na všetkých stránkach jeho príručky Svätého písma je výslovné áno. Ako je teda možné, že tak málo ľudí žije víťazne? Pýtal som sa ho. Odpovedal mi jasne prostredníctvom takých miest v písme, ako napríklad 1. Korintianom 2.14. Živočíšny človek nepríjma veci Božieho ducha sú mu bláznovstvom a nemôže ich pochopiť, lebo ich treba duchovne posudzovať. Izajáš 1.5. Celá hlava je nezdravá a celé srdce choré. Kolosanom 2.8. Dajte si pozor, aby vás niekto nezviedol filozofiou a prázdnym mámením. Čo znamená, dajte si pozor na filozofov, posmievačov, na tých, čo hovoria, čo keď, alebo nemyslíš, alebo platí to tiež pre pohanov, pre mrzutých a zvlášť pre tých nudných, suchopárnych dispenzionalistov, ktorí si rozdeľujú písmo do odstavcov. Tieto biblické verše hovoria dôrazne a jasne a poznal som, že prekážkou víťazného života číslo 1 je paralýza spôsobená analyzovaním, ochromené, dané schematickým rozdeľovaním a táto analýza je spôsobená chybným počítačom, ktorý sa dvíha ako pán na našich ramenách, totiž tzv. Zdravým ľudským rozumom. Aj keď Boh slovami najväčšej múdrosti radí, poďte ku mne a nájdete odpočinok pre svoje duše, rozum hovorí, v žiadnom prípade budem jednať sám, aj keď by ma to malo zničiť. A to sa potom aj stane. Boh hovorí, chvál ma uprostred ťažkosti, ručím ti za to, že ťa vyslobodím. Rozum hovorí, nie, až potom, keď uvidím zmenu. A tým sa zrieka požehnania. Boh hovorí, všetko, čo dýcha, nech ma chváli. Rozum hovorí, počkaj, ja si vydýchnem. A nikdy to neurobí. Keď sme spomínali ten zdravý ľudský rozum, nehovoríme to v neúcte k rozumu. Chcem len vysvetliť, ako to autor chápe. Autor používa svojrázny pojem educated idiot box, čo znamená doslovne vzdelaná idiotská krabica. Je to niečo ako televízor. Či mieni ľudský rozum sídlo intelektu. Aj keď autor pochádza z kruhov, v ktorých je zdravý ľudský rozum najcennejšou vlastnosťou človeka, hovorí o ňom s dešpektom. Jeho rozum ho priviedol na vrchol ľudského úspechu. Bol veľmi úspešný v živote, mal veľa peňazí, mal dobrú prácu, ale zároveň dohnal k takmer úspešnej samovražde. Až stretnutie s Ježišom ho vyslobodilo. Tam tiež dospel k poznaniu, že zdravý ľudský rozum je bez Ježiša bezmocný. Takže akého Boha nám chce zvestovať narodenie Pána, toto tajomstvo? Boha, ktorý je v moci našich tradícií, Boha, ktorý je v moci našich úzkostí alebo obav, alebo Boha, ktorý nás chce vyslobodiť. V dnešnom čítaní je slovo z proroka Izajaša, ktorý hovorí o spáse v Mesiašovi toto. Kvôli Sionu neumlknem a kvôli Jeruzalemu neutichnem.
kým nevíde ako žiara jeho právo, ako jeho spása vzblčí z ťa fakľa. Národy uvidia tvoju spravodlivosť a všetci králi tvoju slávu. I budeš sa volať novým menom, ktoré ti určia Pánove ústa. Budeš ozdobnou korunou v Pánovej ruke, kráľovským vencom v ruke svojho Boha. Prajme všetkým ľuďom, najmä tým trpiacím, chorým, opusteným, osamelým, ľuďom, ktorí sú v úzkosti, v obavách z budúcnosti, aby uverili a poznali, že Boh ich miluje a preto im poslal svojho spasiteľa. Že nám neposlal Boha, ktorý mlčí teraz počas pandémie, alebo ktorý nám zoslal túto pandémiu, ktorý rieši vakcíny alebo nevakcíny, ale Boha, ktorý bojuje o to, aby nás pozdvihol, aby nás zachránil, aby nechal zažiariť jeho spravodlivosť v našich životoch. Ale potrebuje našu pomoc v tom, aby sme otvorili svoje srdce a uverili mu. Dovolme nášmu Pánovi, aby sa narodil. Čo tým myslíme? Myslíme tým to práve, že bolo by asi dosť málo, keby sa Kristus narodil len ako historická osoba niekde v Betleheme. Nech sa hlavne narodí v tom našom srdci. Kedy sa môže narodiť v našom srdci? Práve vtedy, keď to naše srdce bude čisté, keď mu tam dáme priestor, keď naše srdce nebude zapratané hriechom a všetkým tým, čo nepatrí do života aj kresťana, alebo aj poriadného človeka, nemusí byť len kresťanom. Dovolme mu, aby sa tam mohol narodiť. Vytvorme mu tam priestor a tak vlastne uschopníme to, aby tento svet sa stával lepším práve cez nás. Tak môžeme byť dobrým nástrojom v tých Božích rukách. Prajme vám požehnané Vianoce. I am.